Ak sa momentálne trápiš a máš ťažké obdobie, si na správnom videu. Pretože toto video ti do života po jeho dopozeraní prinesie doživotnú energiu, šťastie a finančnú hojnosť v podobe aj 100 eur. Nie, toto určite nemá byť spirituálno-motivačné video. Keďže veľa z vás videlo moje posledné reelska, chcel som vám iba ukázať pár krokov, ktoré v ťažkých situáciách pomohli mne s nádejou, že možno pomôžu práve tebe. Okamžite prvú vec, ktorú som absolvoval, bolo, ako vidíte, aktívna návšteva fitka. S výzorom ide ruka v ruke aj šatník a preto som ho celý predal. Jeden by povedal, že chodiť venčiť tých najväčších útulkových trhačov je čestný čin. Pravda však je, že tí psíci skôr vyvenčia vás. Čo tiež pomáha nielen mentalite, ale aj bicepsom. Absolútne ultimátnym objavom sa v mojom živote stalo vykonávanie činov, o ktorých som dokázal predtým iba neskonale rečniť. Áno, konečne sa každý deň môžem dôstojne otužovať a poviem vám, ten pocit je na nezaplatenie. Ďalším krokom je láska, kamarátstvo a zdravie. A keď si to dáme do vzorca, láska ide cez žalúdok, zdravie je aktín, vynásobíme to radosťou z proteínov a máme výsledok šťastný a svalnatý kamoši. Posledným návodom na šťastie je, žiaľ, študenti, musím povedať tak ako je, učenie sa. Venovanie pozornosti teda u mňa smerovalo na vodičak na motorku. Milí moji kamoši sledovatelia, toto bolo 6 krokov, ktoré mi pomohli sa opäť dostať do pekných životných obratok. Moja 7. radosť si práve ty, pretože si toto video dopozeral až do konca, čo znamená, že si ma neskutočne podporil. A ja ti preto odkazujem, že čas cítiť sa lepšie je Hneď teraz. V tomto momente.